Dámy a páni, ja vás vítam pri dnešnom videu. Nachádzame sa v Nivách. Šiel som sem pretože teda tak som sa dozvedel, že sa tu v Dračiku niekde nachádza Boeing 747 Korean lomeno China Airlines Boeing 747-8, áno. A teda mne sa zíde na moje budúce model airport, takže ho idem kúpiť, tak vidíme sa tam. A my rovno mierime k matchboxom, k autičkám a tým blbostiam, ale teda je to tu dosť veľké. Takže budem musieť hľadať. Jako tuto to asi nebude. Áno, bude to skôr v tejto časti pre chlapcov. Pôjdeme takto, by tam bude. OK, počkaj. A tu už sú... Dám Antonov 124. A už to je. Už to vidí. Je to tu. Je to tu. A má tu kolesa v pohode. Mega v poriadku kolesa. Super, počkaj. A posledný kus. Jo. Áno, a ja by som vám to ukázal. Ja by som vám to chcel ukázať podrobnejšie. Áno, je to teda Lokelan Airlines a má to farbu Korean Air nákladných lietadiel, keďže osobné už vysadili, ale teda na tom zadnom tele tak má kvetinku z China Airlines, takže je to taký mix. Len pre kontext, tak ja som si potom všimol, že ten Boeing má hrozne veľké kolesa, tak som ho išiel vymeniť za ďalšie. To není všetko samozrejme, lebo potom som tu zahliadol toto. To je raritný kúsok, prosím vás, zo SpaceX, zo Skyboostera. Toto len tak nevidíte v obchodoch, áno. Takže teda stojí to 8,30, ale teda toto není len taká Matchbox hrastička, dá sa s tým aj nejak robiť niečo, počkajte. Ja to nevidím, ale... Aha, no každopádne je to teda tak vzácny model. Možno, že nie je úplne vzácny, tu vám dám cenu. OK, takže ja som vlastne točil ešte ďalej, ale to som vám vystrihol, lebo mi to neprišlo zaujímavé. Takže ukážem vám, čo som si kúpil a ešte niekam ideme. OK, takže kúpené máme. Jediné, čo zostáva, tak je si vyskúšať Galaxy 8 Fold alebo niečo také. Nejaký Samsung, ten nový šéf v kocke, takže vidíme sa v naj. Samsung Galaxy S... Počkaj, kde? Toto je on? Počkaj, nie, to nemôže byť on, predsa, veď to je kocka. Počkaj, no tak, aha, počkaj. No tak toto to není, ale... A fakt je, ono to je dvojvrstvové. Počkajte. Iba by som chcel dodať, že to bol proste telefón, neviem, prečo to tak ospevujú tí influenceri, reálne proste je to telefón, wow, ako len v kocke. Možno, že s tým len neviem robiť. Vidíme sa asi doma. OK, ľudia, ja vás zdravím, teda už doma, jak som vám slúbil, a ideme si ukázať, čo som si kúpil. Prvá vec, ktorú ste mohli vidieť, že som si kúpil, tak bola táto SpaceX Dragon, hej, je to teda oficiálne licencované SpaceXom, počkajte, SpaceXom, vidíte? A Dragon je značka asi tých vlastne týchto modulov, neviem ani na čo to používa, teda nie je to nejaký modul, to viem jedine. Tu máte obrázok, kde proste sa si môžeš hrať po vesmíre, hej, ako vyletíš niekedy do vesmíru, no dobre, to je jedno. Ale potom, tak tu je Indiana Jones, tento Ford Fremotor, teda pravdepodobne to je reálne lietadlo, lebo je to licencované Fordom. A teda vyzerá to veľmi pekne, mne sa najviac ináč páči ten podklad, vidíte, aký by on je taký, že
keby na takom kameni. Ja ako osobne som Indiana Jonesa nevidel, lebo ma to moc neláka, ale lietadla ma lákajú a toto vyzeralo veľmi pekne, áno, je to takéto červené a má to normálne kolesa, čo je pri Matchboxe údiv, hej. To, nevidíte, má to každopádne také normálne kolesa jak DC3 a teda ja dúfam, že sa vám celé toto video páčilo. A teda nezabudnite si kúknuť aj ďalšie, alebo teraz prvú časť z daily vlogu si určite kúknite a teda zatiaľ čau.